Hovorí vám niečo preventívne prehliadky? Áno. Áno. To znamená, že chodíte, áno? Nie, nie. To znamená, že ku komu by ste mali chodiť a nechodíte? No, ja niekedy chodím ku doktorke. Takej obvodnej však. Mhm. Ale tu musíš asi chodiť každý rok, alebo teda, keď sa aj očkuje. Mhm. To si asi maminka na to dáva pozor, že? Mhm, hej, ona. A k Zuberovi chodívate? Hej, chodíme. Každý rok? Vidíte do dvakrát do roka? No až, hej, asi, hej. Hej, chodí? Napríklad túto dieru mi vytá. A vaši rodičia chodia na preventívne prehliadky? Viete o tom niečo? Áno, chodia, chodia, chodia. A pekne pravidelne, poctivo? Hej. Aj tomu Zubárovi? Áno. A neboja sa? Nie. A ty vidíš nejaký zmysel v tých preventívnych prehliadkach, že prečo sa vlastne robia? Áno, aby sa nám nepokazili zúbky. A aj keď je napríklad obvodný lekár, taký, čo je taká tvoja pani doktorka od detstva, tak čo si myslíš, že prečo to je? Neviem. Tiež dáva pozor na tvoje zdravie, aj ťa očkuje. Mhm. A dievčatá, ako posilňujete svoje zdravie? Či nejakým športom, alebo nejakou zdravou stravou, ovocím? No ja napríklad papám veľa ovocí. Ja včera som mala ovocný pohár a dali mi tam taký prášok, granko asi. No a napríklad ja mám dva športy, gymnastiku a volejbal. Super, takže to tak pravidelne, hej? Mhm. Ale teraz asi, keď... No na gymnastiku chodíme na lat, ak ideme. A sesternica? No, ja... Papala som tiež ovocný pohár, ale... A nejaké športovanie? No, v našej škole sa zrušili športy, takže... Bola som prihlásená, ale nechodím. A to je kde vaša škola? V Rajci. Či chodívate na preventívne prehliadky? Chodievam. Ale teraz v poslednom čase vlastne chodieval som, no teraz už 2 roky som nebol. To sa týka si obvodného lekára. Áno, áno, áno. A zubári? Zubárov chodím pravidelne. No, tak ale tak v podstate, keď je každé 2 roky, tak potom. Dá sa to aj tak, no. Takže v podstate chodíte? V podstate chodím, ale vlastne sú to také, buď je to ohľadom práce, že potrebujem do práce nejakú preventívnu, tak automaticky vlastne pán doktor mi urobí prehliadku. Takú, ktorú vlastne potrebujem každoročne. By teda mala by byť každoročne. Chodíte ešte nejakému inému špecialistovi? Nie, akurát na očné teraz idem. Takže to tiež pravidelne každý rok? To, no, nie pravidelne, keď sa mi pokazí okuliare. Ešte, že či teda vidíte zmysel v preventívnych prehliadkách? Tak tie preventívne prehliadky majú zmysel, aj keď ako... Tí mladí ľudia to až tak neberú. Ja si myslím, že aj tí doktori to tak hovoria, že tí mladí zase to až také nemajú. Si myslím, že neviem, či to zanedbávajú tí mladí, alebo keď sa cítia zdravo, tak jednoducho nemajú potrebu ísť k tomu doktorovi. No už tí starší ľudia to tak berú, že majú nejaký soplík a automaticky hneď bežia k doktorovi. Takže aj tým to je. A myslíte si, že aj lekári pristupujú zodpovedne teda k tým preventívnym prehliadkám, či vás teda aj nejako teda vyzývajú k nej? K ním. No, to zatiaľ ma nevyzývajú, ale ja si myslím, že to ani nemajú nejako lekári v kompetencii, to skoro majú zdravotné poisťovne a to už má zase každá individuálne. Napríklad tá moja mi neposiela asi žiadne upozornenia. Neviem, či sa to nejako nastavuje, či to človek musí požiadať o to, alebo tak, ale v tej elektronickej pobočke aj ju mám napríklad a tam má to tiež neupozornenie na nejakú preventívnu prehliadku. Asi sa bude musieť nejako nastaviť, no. Takže nie. A ako posilňujete teda svoje zdravie, aby ste teda boli stále zdraví, vitálni? No, športovanie, otužovanie? No, športovanie, otužovanie. A neviem, ja tak celkovo mám taký štýl, že tá zelenina, ovocie, snažím sa to proste dodržiavať, keď prestanem. Niekedy si to fakt si aj uvedomím, že začnem jesť menej to zeleniny alebo toho ovocia, tak zase sa snažím to potom nejako dobehnúť, že teda aspoň aby doma bolo niečo také, že fakt nejaké jablko alebo ja neviem, niečo zdravé. A užívali ste niekedy aj nejaké vitamíny v tabletkách? Nie. Nie ste zastancom? Nie, zastancom, no. Niekdy som to nepotreboval alebo nepoužíval, takže mi to ani nechýba, ani to neviem odporučiť, ani povedať, že je to niečo zlé. Pretože máte tú zdravú stravu, vyvážené. No,
No, je to aj s tým, no. Že či chodíte na preventívne prehliadky? Áno, teraz v decembri som zrovna bola na preventívnej prehliadke, lebo som bola chorá, tak som si dala urobiť všetko, aj krv, aj EKG a také veci. Takže všeobecný lekár. Je to vlastne každé 2 roky, takže každé 2 roky pravidelne chodím. Áno, chodím. A čo sa týka napríklad iných špecialistov alebo zubára, ktorý je každý rok a podmienený je teda tou preventívnou prehliadkou? Nakoľko mám zdravotnú poisťovňu, ktorá prepláca tieto veci, tak aj zubárovi, aj čo sa týka gynekológie a ostatných. Takže úplne pravidelne to pekne držíme. Tak to je super. A vidíte aj zmysel v preventívnych prehliadkách? Zmysel, no tak človek si dáva na seba pozor, hlavne v tejto dobe a ja si myslím, treba to, lebo potom už, keď človek zostane chorý, tak už je neskoro nad niečím horekovať, nad niečím plakať. A ako pristupujú lekári k preventívnym prehliadkám? Myslíte si, že ich berú seriózne? Myslím, že keď sa objednáte, tak áno, určite. Ja nemám nejaké zlé skúsenosti s týmto. A skôr v takom zmysle, že či vás aj oni sami upozornia na to, že už prichádza termín tej preventívnej prehliadky? Myslím, že keď idem na tú preventívnu, tak mi to prizvukuje, že aby som do roka išla buď na tie zuby, alebo na tie ženské veci. Áno. A ako posilňujete teda svoje zdravie, keďže sa rozprávam o tých preventívnych prehliadkách? Ako posilňujem? Teraz v období korony viacej vitamínov, čo prizvukovali D-čko, C-čko, ale čerstvý vzduch, zdravá strava, no. Je to o tom ovoci, zelenine, hovorím. Domáce je domáce. No. Či chodíte na preventívne prehliadky? Áno, dávam si na to pozor a chodím, hej, pravidelne. A vy? Áno, tiež. A pravidelne, čo sa týka napríklad zubárov, teda každoročne tým pádom, lebo je to teda povinné? Zubára si ako odsledujem vždycky, lebo zuby sú veľmi boľavé, keď bolia. Hej, takže snažím sa. A napríklad aj obvodní lekári, tí sú teda každé 2 roky, takže tiež si to odsledujete vy a dáte si na to pozor. Áno, ja si to zapíšem do kalendára a snažím sa to vždycky tak sledovať a tie preventívne prehliadky si tak robím poctivo. A máte skúsenosť s tým, že by aj nejak lekár vás na to upozornil, že sa vám blíži teda čas preventívne prehliadky? Niekedy zubárka ma upozorní, že teda prídete vtedy a vtedy, ale tak viac menej si to ja tak sledujem. A vidíte teda zmysel v tých preventívnych prehliadkach? Asi, hej, len potom už človek, keď začne chodiť k tým doktorom, tak už potom ozaj, že si ho posúvajú odtiaľ potiaľ, keď sa niečo zistí, ale vždycky asi lepšie, keď sa to dopredu zistí nejaká choroba, ako keby to už malo byť neskoro. Takže v podstate idete aj s takou malou dušičkou niekedy na tie preventívky, čo sa týka aj nejakých špecialistov, že či náhodou niečo nezistia? Áno, tak... Ale stále... Našťastie ešte to nie je až také vážne, ale už niečo, nejaké také už chronické ochorenia sa už niekde aj objavujú trošku. A ako napríklad posilňujete svoje zdravie? Či napríklad otužujete, alebo športujete, alebo sa teda zdravo stravujete, alebo niečo iné? Pokiaľ mám čas a možnosť, tak chodím cvičiť pilates. Chodím pravidelne teda, no, cez rok. Pokiaľ je to otvorené v rámci tohto, celej tejto situácie. Takže snažím sa, hej, a prechádzky. A kedysi som veľa bicyklovala, teraz už menej, teraz som si zvykla už autom chodiť, ale asi by som mala občas aj ten bicykel vytiahnuť a prevetrať. A otužovanie ste niekedy skúšali? Otužovanie nemám rada, studenú vodu, nie. Akože... Občas, no, ako v lete je to príjemné, taká studenšia voda, ale v zime mám radšej teplú, to si dám, teplú sprchu. A dcera teda ako podporuje svoje zdravie? Ja len málo, ale trochu som s koronou bola aj behať, akože tak mi to sa prejsť a zabehať si. Ale teraz cez sviatky nie, keď som doma.